Irak je perfektným príkladom, ako tento systém pracuje. Ekonomicky nájomní vrahovia sú v prvej línii ofenzívy. Ideme a snažíme sa skorumpovať vlády. Snažíme sa ich dotlačiť, aby si vzali veľké pôžičky, ktoré potom použijeme ako mocenský nástroj na ovládnutie krajiny. Ak zlyháme, ako som zlyhal aj v Paname a Ekvádore, to je, keď korupcia nezaberie, tak vyšleme šakalov. Tí buď zvrhnú vládu, alebo vykonajú vraždu. Keď sa to stane, nová vláda radšej ide pekne podľa očakávania, lebo nový prezident vie, čo sa stane, ak by tomu tak nebolo. V prípade Iraku obe tieto veci zlyhali. Ekonomicky nájomní vrahovia neúspeli, hoci sa veľmi snažili. Saddamovi bola ponúknutá dohoda podobná, akú akceptovala Saudská Arábia, ale on ju odmietol. Potom prišli šakali, aby ho odstránili, ale nepodarilo sa im to. Úroveň bezpečnosti bola veľmi vysoká. Saddam koniec koncov jedného času pracoval pre CIA. Najali ho, aby zavraždil bývalého prezidenta Iraku. Síce sa mu to nepodarilo, ale vďaka tomu poznal systém. V roku 1991 sme tam poslali armádu, aby vyradila ozbrojené sily v Iraku. Po tomto sme predpokladali, že Saddam pristúpi na dohodu. Mohli sme ho odstaviť už vtedy, ale nechceli sme, pretože to bol v podstate mocný muž, akého sme potrebovali. Mysleli sme, že bude držať svoj národ pod kontrolou, rovnako aj Kurdov a Irán od svojich hraníc a stále by nám dodával ropu. Vyradili sme jeho armádu, mysliac, že pristúpi na dohodu. Ekonomicky nájomní vrahovia sa tam teda v 90. rokoch znova vrátili. Neúspešne. Ak by vtedy uspeli, Saddam by stále bol vodcom Iraku. Predávali by sme mu stíhačky a všetko, čo by chcel. Ale neúspeli. Šakalom sa ho tiež opäť nepodarilo odstrániť. Tak sme tam znova poslali armádu a tentokrát sme urobili prácu až do konca. Uzavreli sa tam veľké lukratívne zákazky na konštrukčné práce na rekonštrukciu krajiny, ktorú sme v podstate zničili. A to je sakra dobrý kšeft, ak vlastníte tieto veľké konštrukčné spoločnosti. V Iraku možno vidieť tri fázy. Ekonomicky nájomní vrahovia zlyhali. Šakali taktiež zlyhali. Nakoniec teda prichádza armáda. Týmto spôsobom sme skutočne vytvorili impérium, potichu blíživo. Všetky impéria v minulosti boli vytvorené vojenským ťažením. A každý vedel o tom, že sa impéria vytvárali. Robili a vedeli to Angličania, Francúzi, Nemci, Rímania, Gréci, ale aj ostatní. A všetci na to boli pyšní. Vždy sa na to našla nejaká zámienka, ako trebárs šírenie civilizácie, nejakého náboženstva alebo čosi podobné. Ale bolo známe, že to robia. My o tom nevieme. Väčšina Američanov nemá potuchy, že žijeme z benefitov impéria, že dnes je na svete viac otroctva ako kedykoľvek v histórii ľudstva. Potom sa natíska otázka, ak máme impérium, kto je jeho vládcom? Prezidenti USA zjavne nie sú vládcami impéria. Imperátor je niekto, kto nie je volený, nemá obmedzené funkčné obdobie a nikomu sa nezodpovedá ani nepodlieha. Prezidenta teda nemožno takto klasifikovať, ale máme to, čo považujem za ekvivalent imperátora. Nazývam to korporatokrácia, vláda korporácií. Korporatokrácia je skupina ľudí, ktorí sú v čele veľkých korporácií. Tí sa správajú ako imperátor tohto impéria. Majú pod palcom médiá, buď ich priamo vlastnia, alebo nejako nepriamo ovládajú. Majú pod palcom väčšinu našich politikov, pretože financujú ich kampane, buď cez korporácie, alebo individuálnymi príspevkami z peňazí korporácií. Nie sú volení, nemajú obmedzené funkčné obdobie, nikomu sa nezodpovedajú. A na úplnej špičke tejto skupiny neviete s istotou povedať, či ten človek pracuje pre privátnu korporáciu alebo vládu, pretože sa len navzájom obmieniajú. Máte chlapíka, ktorý je v jednom momente prezident veľkej konštrukčnej spoločnosti ako Halliburton a o chvíľu je z neho zrazu viceprezident USA, alebo prezident, ktorý je v ropnom biznise. Je to stále rovnaké. Nezáleží, či vládnu demokrati alebo republikáni. Prichádzajú a odchádzajú ako cez turniketové dvere. Takáto vláda je väčšinu času neviditeľná. Politika vlády je vytváraná korporatokráciou a na tom či onom leveli je aj presadená. Toto je vládna politika. Je to veľmi ťažko postihnuteľné spojenie. Títo ľudia sa nepotrebujú stretávať a snovať úklady. Všetci v podstate pracujú na jedinom cieli a tým je, že musia maximalizovať zisky bez ohľadu na sociálne alebo environmentálne dopady.
Tento proces manipulácie zo strany korporatokrácie prostredníctvom dlhu, podplácania a politických prevratov sa nazýva globalizácia. Rovnako ako centrálna banka drží ľudí v pozícii nevoľníkov cez permanentný dlh, infláciu a úroky, Svetová banka a Medzinárodný menový fond používajú tieto nástroje v globálnom meradle. Základný podvod je jednoduchý. Uvaliť na plecia krajiny dlh, či už dobrovoľne alebo podplatením jej lídrov, potom stanoviť podmienky a zásady, ktoré často obsahujú nasledovné. Devalváciu meny. Ak mena oslabí, zniží sa cena všetkého, čo sa za ňu predáva. Toto umožní predátorským krajinám získať bohatstvo krajiny za zlomok jeho ceny. Masívne sa obmedzia aj sociálne programy. Obyčajne sa to týka vzdelania a zdravotnej starostlivosti. Týmto spôsobom sa nabúra integrita a bytie spoločnosti a verejnosť je viac využiteľná a zraniteľná. Privatizácia strategických štátnych podnikov. Toto znamená, že pre obyvateľov dôležité systémy môžu byť kúpené a regulované zahraničnými korporáciami za účelom zisku. Napríklad v roku 1999 Svetová banka dotlačila vládu Bolívie k tomu, aby sprivatizovala verejný rozvod vody v 3. najväčšom meste tejto krajiny. Predala ho americkej súkromnej korporácii menom Bechtel. A v momente, ako sa to stalo, účty za vodu pre chudobné obyvateľstvo vyleteli do závratných výšok. Až po vzbure obyvateľstva bola zmluva s Bechtelom anulovaná. Potom nasleduje liberalizácia trhu. Ide o otvorenie ekonomiky a zrušenie obmedzení v zahraničnom obchode. Toto umožňuje niekoľko ekonomických spôsobov zneužívania. Jednou z nich je to, keď nadnárodné korporácie privezú do krajiny svoje masovo vyrábané produkty. To podrazí nohy lokálnym producentom a v podstate zlikviduje lokálnu ekonomiku. Príkladom je Jamajka. Potom ako táto krajina vzala pôžičky a akceptovala podmienky nadiktované Svetovou bankou, stratila svoj vlastný trh s plodinami pre konkurenciu v podobe dovozu zo západu. Dnes je tam nespočetné veľa farmárov bez práce, pretože nie sú schopní konkurovať veľkým korporáciám. Ďalšou variáciou je vytvorenie mnohých zdánlivo nepovšimnutých a neregulovaných tovární, kde sa pracuje v neľudských podmienkach. Ľudia sa tu využívajú vďaka zlej ekonomickej situácii nastolenej v krajine. Vďaka neregulovanej produkcii sa nepretržite devastuje životné prostredie, kým bezohľadné korporácie drancujú zdroje bohatstva v krajine. Životné prostredie úmyselne zaplavujú tonami toxického odpadu. Najväčšou žalobou za znečistenie životného prostredia v histórii je dnes žaloba v mene 30 000 ľudí z Ekvádoru a Amazonu proti spoločnosti Texaco. Tu teraz vlastní Chevron. Súdia sa s ňou za ekologické škody napáchané Texacom. Podľa odhadu vypustili do pobrežia Aliašky 18-krát viac chemikálií, ako mali povolené. V prípade Ekvádoru to nebola nehoda, urobili to schválne. Robili to a vedeli o tom. Snažili sa ušetriť peniaze, ktoré by museli dať za náležitú likvidáciu. Navyše, zbežný pohľad na aktivity Svetovej banky odhaľuje, že táto inštitúcia, ktorá verejne vyhlasuje, ako pomáha rozvoju chudobných krajín a znižuje chudobu, neurobila nič iné, iba zvyšovala chudobu a prehlbovala priepasť medzi chudobnými a bohatými, kým zisky korporácií stúpali a stúpali. V roku 1960 bol pomer príjmu pätiny najchudobnejších a pätiny najbohatších krajín 30:1. V roku 1998 to bolo 74:1. A kým celková národná produktivita zaznamenala 40% narast medzi rokmi 1970 až 1985, počet ľudí žijúcich v chudobe sa zvýšil o 17%. A počet ľudí, ktorí sú nútení žiť z menej ako $1 na deň, vzrástol v rokoch 1985 až 2000 o 18%. Dokonca aj ekonomická komisia zriadená Kongresom USA priznala, že úspešnosť projektov Svetovej banky je len asi 40%. V 60. rokoch Svetová banka zakročila prostredníctvom veľkých pôžičiek v Ekvádore a počas následujúcich 30 rokov sa zvýšila miera chudoby z 50 na 70%, nezamestnanosť vstúpla z 15% na 70%. Verejný dlh sa zvýšil z 240 miliónov na 16 miliard dolárov a zdroje vyhradené pre chudobné obyvateľstvo klesli z 20% na 6%. Od roku 2000 bola polovica národného rozpočtu Ekvádoru vyhradená na splácanie dlhov krajiny. Je dôležité si uvedomiť, že Svetová banka je fakticky americká banka.
Spojené štáty americké majú právo veta nad jej rozhodnutiami, pretože poskytujú najviac finančných prostriedkov. A kde ich vezmú? Uhádli ste. Vyrobia ich z ničoho cez bankový systém čiastkových rezerv. V rebríčku top 100 ekonomik sveta zostaveného podľa ročného HDP je 51 korporácií. A 47 z týchto 51 korporácií má sídlo v Spojených štátoch amerických. Korporácie Walmart, General Motors alebo Exxon sú ekonomicky silnejšie ako Saudská Arábia, Poľsko, Nórsko, Južná Afrika, Fínsko, Indonézia a mnoho ďalších. A ako sa rušia ochranné bariéry týkajúce sa obchodu, meny sa miešajú, manipulujú a zaplavujú trhy. A národné ekonomiky sú likvidované vo voľnom trhu globálneho kapitalizmu. Sveta sa zmocňuje hrstka biznis mocností dominujúca zdrojom, ktoré potrebujeme na prežitie a zároveň kontroluje peniaze, ktoré potrebujeme na získanie týchto zdrojov. Konečným výsledkom bude svetový monopol založený nie na ľudskom živote, ale na finančnej a korporátnej moci. A ako rastie nerovnováha, stále viac a viac ľudí začína byť nespokojných. Vládnúca skupina musela preto zaviesť nový systém, ako sa vysporiadať s každým, kto voči systému znesie námietky. A tak stvorili teroristov. Slovo terorista je len prázdne označenie. Bolo vytvorené preto, aby sa tak mohla nazvať akákoľvek osoba alebo skupina, ktorá sa rozhodne spochybniť zabehnutý systém. Netreba si to mýliť s vymyslenou Al-Qaidou, čo bol v skutočnosti názov počítačovej databázy mudžahedinov, ktorých americká vláda podporovala v 90. rokoch. A ako sa slova terorizmus a Al-Qaida povinne objavujú v každej mediálnej správe ohľadne čohokoľvek, čo je v rozpore so záujmami americkej vlády, mýtus rastie. V polovici roku 2008 generálny prokurátor Spojených štátov dokonca navrhol, aby americký kongres oficiálne vyhlásil vojnu proti tejto fantázii. Nehovoriac o tom, že v júli roku 2008 počet sledovaných ľudí pre podozrenie z terorizmu presiahol 1 milión. Tieto protiteroristické opatrenia samozrejme nemajú nič spoločné s ochranou ľudí, ale súvisia so zachovaním vládnucej triedy v mori rastúceho antiamerického sentimentu doma aj medzinárodne. Rastúca nespokojnosť je odôvodnená. Jeho zdrojom je rozpínanie nenásytného korporátneho impéria, ktoré vykoristuje svet. Skutoční teroristi tohto sveta sa neschádzajú o polnoci v prístavoch, ani nekričia Boh je veľký predtým, ako spáchajú nejaký násilný čin. Skutoční teroristi tohto sveta nosia obleky za $5000 a pracujú na najvyšších pozíciách financií, vlády a biznisu. Čo teda urobíme? Ako zastavíme systém nenásytnosti a korupcie, ktorý má toľko moci a je taký rozbehnutý? Ako zastavíme toto úchylné skupinové správanie, ktoré necíti žiadny súcit za milióny ľudí povraždených v Iraku a Afganistane kvôli tomu, aby korporatokrácia mohla kontrolovať zdroje bohatstva a produkciu ópia a žala zisky na Wall Street?